OK, takže tuto som počul, že už niekto z vás žonglovať vie. Stromy. Ja dlho som tak, to ale ja by som to chcel vidieť. No tak to je. No tak poďte. Tiahni brucho. Počkaj. Stromy, hej. Super. To sú nejaké letnavé. Počkaj, ešte som chcel niečo skúsiť. Dobrý. To má spadnúť, to ti má zostať. Super. Bravo. Ale no, už to neviem. Ale viem. Dobre. Zlomí si nohu.